Now go to work, bitch. Let that booty talk. Takže čaute borci, dneska vás zdravím pri ďalšej recenzie na tento Top 3 USA spaľovač T5 EK od firmy Zion Labs. Je to vlastne, neviem koľko to je dávkové balenie. Je to 60 dávkové balenie? 60 asi. 60 dávkové balenie, nie 60 dávkové, ale 60 kapsí obsahuje. A nie je to ani moc o tom nejako extra popísané, takže poďme rovno na zloženie, nutričné hodnoty. Čiže čo to obsahuje, nejaké ingrediencie? Čiže efedrín, na jednu tabletku to obsahuje efedrín 30 mg, dosť. Kofeín 250 mg a aspirín 150 mg. Odporúčané dávkovanie píšu, že treba vziať 1 až 2 kapsule 40 minút pred tréningom. Čiže ja skôr dneska skúsim pred tréningom nejaké 2 kapsule, uvidíme, čo to spraví aj s Majkým a s Lukým a dáme vám vedieť po tréningu, že je to fičalo. Čo tu ešte napísané, tak vyrába to firma Zion Labs na Cypruse. Môžete si pozrieť ich produkty na zionlabs.net. Warning ešte máme, je tu nejaký warning, čiže neberte, neužívajte teda, ak máte problémy so srdcom, to je jasné. Stránite to deťom, čiže od detí preč. Spôsobuje to vlastne vysoký tep srdca. Čiže T5, chceli ste vidieť recenziu, zohnali sme ju, natočili sme ju, vyskúšame ju, dáme vám vedieť. Už sme skúšali Black Mambu, vidíme ako to šlape T5, tak som na to veľmi zvedavý. Ale veľa ľudí chváli túto T5, že ešte to považujete možno, že aj za ešte možno, že lepšie ako Black Mamba, tak som strašne zvedavý. Takže vidíme sa za chvíľočku, keď dotrenujeme a dáme vám vedieť, ako to šlapalo. Čau. Takže čaute borci, sme po otrenovaní, po otestovaní T5 EK od firmy Zion Labs, ako sme si už vraveli, firma, ktorá sa vyrába na Cypruse, to som sa veľmi smial. Čiže zobral som si ja s Majkem a s Lukým po dve tabletky pred tréningom. Bomba musím pochváliť. Dobré spaľovanie, výborná sústredenosť, dobrý fokus, žiadne žalúdočné problémy. Momentálne sa cítim stále energicky naštartovaný, dneska sme sa dali nálačno, čiže sme teoreticky, bolo tam niečo malé jedlo, nejaký proteín, nejaké somarinky, ale nič extra, čiže nejako sme to nepreháňali s jedlom, čiže bolo to dosť dobre sme to cítili. Čiže odporúčam, výborná vec. Veľa ľudí sa pýtali, nech porovnám T5 a Black Mambu. Moja odpoveď je, nedá sa to porovnať, pretože je dobré aj to a neviem vám to zase zhodnotiť z nejakého dlhodobého používania. No ale čo sa týka takej akože sústredenosti alebo čo, tak možno, že z Black Mamby som mal lepšie spaľovanie a z T5 som bol zase viacej sústredený. Takže tam si možno môžete vybrať, ale sú v tom fakt minimálne rozdiely, odporúčam aj Black Mambu, aj T5. Hellfire sa ešte iba otestuje. Hellfire vlastne vyrába tiež firma, čo vyrába aj Black Mambu, Innovative Labs a uvidíme, ako to vlastne dopadne. Čiže potom si zhodnotíme presne všetky tri, teda, že skúsim to potom dať od 1. do 3. miesta, ale najprv chcem ešte otestovať ten Hellfire. Momentálne neviem vybrať, čo je lepšie, že či táto T5 alebo Black Mamba. Momentálne mi to príde všetko tak, nie že všetko, momentálne mi to príde rovnako aj to. Čiže hodnotím to takisto ako Black Mambu, zatiaľ 10 bodov z 10 a potom si natočíme ešte videjko, dáme ešte Hellfire recenziu a po tej recenzii si natočíme videjko, že ktoré zase také top 5 alebo top 3 spaľovače, ktoré dávam na prvé miesto. Takže vidíme sa pri ďalších recenziách, nezabudnite sypať a na budúce si spravíme recenziu na Hellfire. Čaute.